Neviem, tak... Pozor, niečo tu mene tu bolo. Tu je, vidím ho. Polkatka, či ideš zabíjať? Dvaja sú. Dvaja sú, bacha. Jeden dolu. Mŕtvi obaja. Mám asist. Ty si zabil? Oboch. Oboch, aha. Do budky. Ide za budku. To je tu? Tá budka na... Vidím, tam je. Behol dole, čo? Nie, tam je, pri, za kameňom je, pri búdke. Jednu chytil, tam je za kameňom stále. Kurva. Je dolu, Eresaki je dolu. Dobre. Myslím, že ho treba doraziť. Myslíš, že ho treba doraziť, tak sadajme. Ale ja sa liečím, choďte vy dvaja. Hej. Dobre, to bol bot. Mal dvojkovú prílu, či si ho rozstrieľal? Neviem. A tu nebola niekde dvojková príloha, že? Neviem, ale mal osmičku scope. Glider pristal pred nami, 3, 3, 5. Videl som jedného. Ide vzlietať. Do piče. A druhý mŕtvy. Dobre, hoši. To ste chceli? Áno, to ste chceli? Neviem. Keď si si, tak to nemusíme ísť. Ja si myslím, že tam nikto není. Tak keby boti bojovali. Nož naozaj to tak znie. Veď to aj zabil bota, ale podľa mňa ten KOF 19... Je tu niekto. Predo mnou, priamo, tu pri nás. Mám on 30 nabod do zelenej, idem. Nedopadol dobre. Ty ho zabil? Hej. Dobre. Je tu Scar L bez nábojov. A hneď bol živý? Nie, dorážal som. Iha. Čo, je, ešte vidíš niekoho? No nie, ale môže tu byť. No môže, môže. Je tu SLR. Tu, kde stojím. Tu máš štvorkový scope, keby si chcel. Jasné. Mám už 10 drinkov. A 4 first aidy, poď sa niečo zobrať. Či... 3 first aidy mám aj ja. To kto hodil? Oni. Sú tam, sú na vrchu, išiel z vrchu smoke. Do 155-ky. Ja už ho tu vidím. Jeden je, či viac? Zatiaľ vidím jedného. Tu som dakoho počul. Je predo mňou. Dostal jednu. Je knoknutý. Bude tam aj niekde přítelička. Beží, beží asi k nemu. Nevidím ho zatiaľ. Ani ja, ale počujem. Dostal zo pár? Ja som mu zabil přítelička.
A ja jeho. Budú nás minimálne počuť. Ak sú tu teda. Sú tu. V tom domci. Išiel na poschodie. Ja prebehnem. Ja som v tej hale. Oni o mne nevedia, vieš. Už vedia aj o mne. Jeden dolu. A druhý je kde, pri tebe? Podľa mňa v tom dome. Ja, on z neho vyskočil. Ide po mne. Ja. Trošku som zasiahol. Pozri, koľko mám života. Vieca. Mŕtvy! Poďme! Ale. Môžeme ich vylútiť, tie dvojka. Nie, tu ide niekto. Ejha. Ide dozadu. Je na 2-3-5. Vidím, že... Dostal kúsok? Netuším, kde je. Je dolu. Dobre. Ešte. Proti nám piati. Už sú na 25-ke. Vidím. Dostal 3, kámo. Ten na 25-ke? Áno, na NH, áno, dostal 3. Potom smokuje. A nad nami je niekto, to má najviac sere. Hej. Vy ste ty hajzel. Dostal. Je mŕtvý, dobre. Ten ho doradil. Podľa mňa je len noknutý, lebo stále je 8 ľudí. Sme v strede zóny. A nad nami je niekto. Ten je kde? Tu je jeden. Je mŕtvý. Dobre, lebo on na mňa. A to už je zhora. Áno. Som už za stromom, lebo už len hore sú, hore sú dvaja. Hej. Vlastne je... Dvaja, áno, sme šiesti, nie, traja. Traja sú proti nám. A náš je hore. Oni musia ísť dole, k ceste. Majú dve autá. Alebo aj tri. Sme v strede zóny, Megin, kľud. Áno, áno, ja som išiel k lepšiemu stromu. Zomrel, ale mňa dal dole. A kde je ten ďalší? Mhm, tak ten ma dal. Čo drtia? Počúvaj, ten stankesko tam už bol, keď ja som prichádzal. A... To kto ide autom?
No ja nie, ja idem lietadlom. Nestrieľaj! Nokol som ho. On je niekde pri mne asi. Hej, hej. Už padám k vám. Kde mám pánu vonku? Jeden je tu a jeden je tak kde ďalej. Hej, pri mojom domci sú. Áno, už tam je, už padám. Je dole jeden. Jeden je na tejto strane, ako som... Dorazený. Išiel k tebe, Ľubo. Do domu. Dal ma! Mŕtvy. Už bol insta? Už bol insta. Tak ho choďte vybrať, mal som osmičku scope, choďte si tam pobrať. A ty si v dome zabil toho, či kde? V dome som ho zabil, cez okno. Ja som padol na ten kopec za úrovni. Hore na poschodí, hore. A mne dalo assist. A oni... Aj mne dalo assist. No, červená dáčka asi je tu. Grieve, nad sebou máš živého. Nič, bežím radšej preč. Má nejakú zbran ten koko. Presne tak, radšej ustúpiť. Asi ma dostane. Bežím k tebe. Kokot vymrdaný. Hajzel. Idiot! Zašiel naspäť, čo? Prečo sa vychcel hneď? Sakra. To si ma zachránil, lebo pôvodne som tam chcel ísť, ale Graver si to tam zabral. Vieš čo, aby som ti pravdu povedal, ja som aj myslel na to, že je to také trošku frekventované. To kto buchoce? Megin, to je živý, čo si ho zabil, podľa mňa. Áno? Podľa mňa to je podľa mena živý. Nabehol to brutálne. U mňa dvojková vesta. Podľa mňa to bol živý. Strašne tu nabehol. A hneď chill, nejako bot. Hovorím ti, ja by som podľa mena povedal, že bol živý. Že to bol parťák toho... U mňa automatická M-ka. Bez značku. Ale bez nábojového typa, ale tak... Poticho! Niekoho tu mám? No, do ryti. A idem k tebe. Má miničko, mal. Môžeš si ho prísť zobrať. OK. To bol podľa mňa tiež živý tento.
Alebo prídem pre teba autom? Nie, ja už idem. Ja si to tu dolútim. Teda, že tu na už to bolo lútnuté. Ide sem ten Hošan ku mne. Dobre, idem. Kde je? Neviem. Beží okolo mňa. No len tu je strašne voľné, ja musím ísť autom. No, to je po mne. O tebe nevie. Kde je Megan? Jak sa pozerá? Je podľa mňa. Krie. Háďa mi tu. To si ty skočil, či kto? Áno. Aha. Aha, aha, neviem, kde je. Netuším, kde je. Tu je niekde predo mňou. Ten strom, alebo kde? Za budovou. Pravá alebo zľava. Na co mojej strane je teraz? Tak da, číhaj tam. Ide do budovy. A je iba jeden? Áno. Podľa mňa sú dvaja. Vyzerá to tak, že sú dvaja už. Ideme autom preč? Aj, skúsme ich vypnúť. Keby som mal granát, nemám. Tu je. Vidím ho tu. Má DBS-ko. Dole, ten pri tebe je dole. Paráda. No, je tam. Číha na ňo, ten druhý. Tomu to radil. To je niekto iný po mne strieľa. Tu je. Haluje sa a to bol ten fucking cheater. Haló, idem zapäť na toho kamoša. Dobre som ho popravil, nie? Dobre. Lebo tam bežal v diaľke za tebou bod, ale ja som nič nehovoril, lebo